Čaute ľudia, ako sa máte? Ideme dať Miška na server. Takže už ide sa napojiť. 3, 2, 1. Máme pár máme tu 2 nové mody a volajú sa Man from the Fog. A počkaj, Miško, Man from the Fog a The Dark Punisher. Tak sa to asi volá, neviem. Ten mod vôbec nepoznám, takže keďže ten mod vôbec nepoznám, tak Miško, keďže ten mod vôbec, Miško, musíš. Miško, keď ja hovorím, tak prosím nekecaj, lebo ja to chcem povedať. Sorry, Miško, ja som to chcel zavrieť. A čo je toto? A čo je? Čo? Toto. To sme dostali z Man from the Fog. To by nám niečo malo povedať, ale my potrebujeme takú vec, ktorá hovorí. A ten villager tu není. To bol ten villager, keď sme testovali. Počkaj, ide vyupgradeiť shotgunka? Lebo viem, že double barrel, áno. My sme si mohli vykraftiť double barrel. Lebo keby sme si vykraftili double barrel, tak si to môžeme aj vyupgradeiť. Nie, to je jedno. Ja idem do pesky. OK, 8 ironu a... Ne, ja som chcel zabrať sliepku. Dúfam, že neuvidíme Dark Punisher. A dúfam, že neuvidíme ani Man from the Fog. Lebo on toto môže zapáliť celé. Rien. Help me. Help me. Ako tam je villager? Ja viem. A čo? Ty sa počala, čo predáva? Ja sa idem kúknúť. Stoj! Stoj! Zbytočné, úplne zbytočné veci. Aha. Úplne zbytočné. Au, zombík. Robím to preto, lebo Man from the Fog vie zapáliť veci. Lebo on, keď ho uvidíme, tak on tam bude blesk, chápeš? Sanko? Čo? Počkaj, Miško, no ideš von, lebo ja to chcem zatrasiť. Áno, idem von. OK. A ja zatiaľ budem sa pozorovať, dobre? OK, zatiaľ pozoruj. Nie je to náhodou na ním. Miško, nerob, prosím ťa. No, keď chcete vedieť, že prečo som tu, tak som tu preto, lebo ja by som tu normálne nebol, viete? Lebo ja som sem išiel iba na to, aby som mohol natáčať ďalšiu sériu s mojim bratom, takže preto som sem išiel, takže keby sme nenatáčali, tak by som ani nerobil. Miško, musíš počítať, Miško, môžeš si počítať aj potichu. Miško, chod si zobrať inak tie koberce stadiaľ. Lebo potrebujem aj pod tie koberce dať. Môžeš to ty spraviť. Dobre. Tak ty chod ešte od kejvky, alebo kam chceš ísť. No chceš do kejvky, ale už nechcem. Náhodou, ne, ja sa chodil vodu. Ja som ti trošku nezobášal teď dajú. Ja by to ani nevedela. Miško, ja som zničil tvojou posťou. Počkaj, Miško. Miško, chod si naklikať na posťou. Počkaj. A, môžeme už ísť aj spať. Takže už je 41 a sú iba 40
Teda 4 minuty jsme natočili. Týkám si na postel. OK. A nebude stačit. Miška zlomila samice. Já mám jednu nepožičanou, tak tu máš. Díkes. Ale když jsi mi dal ty kopy, tak já jsem si říkal, že dvě běž. Díkes, Miško, keď už to budem mať, tak ti to dám naspäť, dobre? Dobre. Alebo keď mi to dáš, tak si to možno aj nechám, keď mi to dovolíš. Dovolím. Nemusím aj steny, vieš. Veľmi hlúpe, no. Tam je. Miško už našel dark... Dobré. Dark? Mhm. No, on našel dark, taký typek zlý veľmi. Za ním choď. A tuto musíš dát, lebo tuto... Ja viem, ale tam je voda. A to spravilo zle. Ale ja tam dám. Ako, ja tu mám ešte 30 jedna kobostónu, ešte sa pozdám. Ešte 7 tu mám. No to všetko. Ako bude, a ti dám ešte, ne, keby ti to nestačilo, tak ja ti dám ešte 38. Okay. Kamenu. Ja mám veľa kamenov, ale keď mi to nebude stačiť, tak mi môžeš dať. Ja idem tiež kamen. OK, ale mimo tohoto, lebo vieš, nemusím robiť aj sleby. Ja sa tu zastavám. Ja spravím taký mod, že Ešte budú... nemôžem. To si najprv zobatočky. Ja som zabudol si zobatočky. OK. Jednotky sú dole. No hej, ja som ti ich dal. Áno, Jednotky má. potrebuješ ich? Dám ti ho, počkaj. Som vonku. Ja nie som vonku. Ja áno. Ja sa tu zase jenom točkám. Ja teraz mám bez Samko? Tu máš torčky, ja ti ich Samko, ty hodím. si od sebe tú točku, že? Áno, ja som dal tu dole. Tu máš, dal som ti tam 16 torčiek. Tam. Som padol, počkaj, idem za tebou. Zostaň tam hore. Ja ti nechám aj otvorené. Ďakujem. Nekva ti dáva 2. Nemáš. Hej. Kúkaj, čo robím. Tako, kam si dal tie slaby? Ja spravím kamene. Ako bacha, lebo tam je, ja som ti zobal 2 dvere. No to nevadí, môžeš to zobrať. Vieš, lebo ja to teraz ťažím. Ako pomôžeš mi ho zabiť? Koho, Goldmana? Počkaj, však je tvoj obľúbený. No? Už zrazu ne? Zdrhá. No, sa zablokoval. Si sa bál? Nie. Ja nemám rád tieto zvuky, ja sa ich strašne bojím. Tých, ktorí teraz robia, ale to sú strašne divné. On tam niekto plače v tej hudbe. Ja, ty si chcel ísť težiť. Koľko stalo pre teba? Preto si to spravil. Ja, že si sa bál, vieš. Ale potom si Nemá tu spomenul. nič neodlávo, ja vieš, preto som to spravil. Chápem.
Neviem, prečo sme minule nespravili s dom z kamenia, alebo je to lepšie. Ne, nevadí, že všetko drevo padlo na zem. A čo som vám donesla ukázať? To je mŕtvé sušené. Ale pozrite, aké má žihadlo. To by ma zabilo. To je... Aj to je komár? Nie, to je cvrčok, koník. Cikáda, alebo také dačo. To mi neukazujú. Pozrite, tie hryzadlá. Mami, to mi Oči. neukazujú. A prečo však je to sušené a mŕtvé? Však som vám to chcela ukázať, pretože živého sa bojíte. Áno, živilo sa bojím. Fascinujúce, ako to má očistila. Mami, my sme tam dali 2 hororové módy a teraz to je ešte strašidelnejšie. Ako ale, toto by som si mohol spraviť aj bejšku, ne? Tak ale na čo tam budeš robiť bejsku, keď už máme. A teraz bude aj z kameňa. Ešte mám 2 staky, už som minul 2 staky. Miško, nech sa za chvíľu rozbije tvoja sekírka. Nevadí. Ďakujem Bohu. Pozri, Miško, jak silno som to tu rozbil. Ja si spravím tyčky a spravím si ďalšiu sekírku z kameňa. Spravím si 2. Aby keď sa mi rozbije. Ja teraz robím steny. Ako keby som len tak našiel iron. A diamond. A tak by... Ako by som si mohol ešte diamondy. Neviem. Čo? Ako? Lebo ja mám 4 železa. A máš u seba tyčky? Mám nejakú akože u seba. Nejaký inventári. Ale v české mám. Musím sa ísť domov. A ty si práve kde? V tej jaskyni. Na jaskyni a Spadol. v mojej tej šibálbe. Alebo čo to bolo pekné. Tej šibálbe. Koľko máš cobblestone? Tak a 52. Ďakujem Bohu, že máš tak veľa, lebo za chvíľu sa mi mine. Už som tam dal aj naspäť ten rebrík. Nevadí. Aj mne sa rozbila. A, creeper! Kde vybuchol? Pri mojej tržbáne, ale ešte, že nie, Sanko, musíš mi otvoriť. Načo sa ešte doma, keď mám kamenný kumpač. Ja ti otvorím. No ja mám kamenný kumpač. Ešte.
Nevím. Nevím. Nemám kamennou sekeru. Ještě 2. To není také dobré. Za chvíli se směvám. Ale teď najdem. A jo, tak aj tak ho můžem vytěžit. No, ale bude tvoj. Čeho ani nepotřebuji. Teraz aj tak něco robím. Myško už podobno domů. Myško už se smívá, ale... Já si sem dávám točky. Jo. Aby se tam nic nestalo dál. No počkal už lebo tě potřebujem na spaně. Však to vydrží sám spát. Tak ale aby som tě musel zabít. Vodil si dobil celý dom. Čo? Vodil si dobil celý dom. Si jako vysláš. Prostě. Takže staď až ty za ty cobblestone. Ok, zabil jsem tě. Dáš mi ten cobblestone, nebo už ho nemám. No, mám 17, ale to mi nebude stačit. Jeden stack mi dej. To, čo máš za skin. Jak ty. Já to buglo. Potom si dáš kozmonauta. No, mně se to páčí. Nie, potom si musíš dať kozmonauta. Proč? Lebo to je Michalové. Dáš mi ten cobblestone? Creeper! Ale dáš mi ten cobblestone. Na čo som skákal, Miško, ja potrebujem ten cobblestone. Miška, ja potrebujem cobblestone. Idem za tebou. No hoď. Kdy dám stacks? Môžeš mi dať 40, ale to mi stačí, to mi stačí. Já ti dám všetky. Ok. A potom tylko za to, že to bylo. Fuj. Ja som si usral. Neviem, či to má hovoriť na tebe, ale viem to no. Ešte použijem drevo. To nebylo ty bloky široké. Jedno bolo. A nauč po mne. A čo tam máme tie dvere? Můžeš jich dát pryč. Teraz mám veľa dverí. Musel, že? To tiež nemusel. Prečo som išiel dovnútra? Já jsem se prekopal přes celou housku. Z
Skoro se nepočítal. Za chvilku to bude moc všechno se... Na zdravě! Na zdravě! Tak pojďme trošku nižší. Okay. Nic nevadí. Zničí se mi kameny. A už moc nejde domů. No, právě si přišel včas. Už mám celý barák hotový. Wow. Můžem Jako musíš mi o to být, já nemám kumpač. Otvorím. To zase bylo zavřít. Ještě jsem se nežil se spojit z těch koblstánů. Tam ty stát a děle. Ještě. To zašli. A něco pod tebou. A tak ti Kde jsi dělal? Do truhly? Ne. Do kyba. Se chodil. Spravil jsem taky upgrade. Jaký? Tak se pozri. Co se ti zničilo? Nič. Proč mi klikáš to tabletu? Nic se mi nezničilo. Tak chvíli se mi zničí to tvoje. Jsem si prdel. Teraz tak rychle nepadneme. A spravil jsem aj jiný upgrade. Máš zabrat všetky bloky okolo domu. Tak můžeš mi zase tvoj. Když půjdeš dovnitra, tak si prosím tě vykraftí krumpáč. Já jsem si chtěla, já zapomněl jsem. Ti to připomením. No, počkej, idem. Zase jak? Zkomilil. A vykrafti si. Počkej, já jsem potřebovala jít na druhý dřevo, nevadí. Jako, proč to mám ty, když jsem mal 4? Čo? A ty? Já jsem mal 3 tu a 4 tu. Ale 4 čoho, plus čoho? 3 je 7. Ano, ale čoho? A jenom. Je. Jako bych
Protože Ty máš jsem 7 ironoch? Mhm. Co máš? Já mám 0. Jestli kapky koupač a možná si kapky dají boty. Hm. Tak přistávky, deska. Já mám jednu tu, co si nám giftal. Ne náhodou z henteho? Když si nám ju giftal. Áno, ale tú giftovacú som položil. A tie dole, ktoré máme, to som si vykraftil. To keď sme nemali drevo, som spravil. Teraz máme dosť, keďže som rozobral celý barák. No, to ty No potom hore bude upgrade a prekvapenie. tady nemůžeme dole. Nemôžeš. Potrebujem viacej. Ja sa najprv vyspím. Poď sa aj ty vyspať. Tak, ještě to 4. Poď sa vyspať. Tak. Ja idem na vecko, Miško. Koľko máš percent? No určite veľa. 58. Tak poď. Tam to děcko, tam je děcko. Ja potrebujem ísť skákať. Tak tu počkáme. OK. Ne, cibuláne! Tak ja počkám tu. Ale mám já to. A nebuď vedľa mňa hneď, lebo však... Miško, môžeš hrať, ale nepozeraj, nebuď tak blízko. Myši, chop tam na koni. Aby si mala veľa vecí vykraftiť. Nie, iba kvôli tomu. Aj kvôli čomu? Miško, hory nie. Zabudol. Ja, A nešiel som sa. ja viem. A kvôli čomu? Ja viem, že Čo je, chlapi? Idem kakať. A ja potrebujem cikať. Áno. Fontánka! Ja nešla akurát cikať. Miško. Ty si sa utopil a vyhodila ťa to. A čo? Čo? Koci posím. Poviem ti ho, keď sem pôjdeš. No? Toho. Ja ho budem zadávať a ty ho budeš hovoriť. Mhm. Dobre.
Ty jsi tu? Takže elixír, No. kolejnice, sušenka, krompač. Kumpač, ne kompač. Tam bylo napísané krompač. Kompač, ale vlastně to kumpač. Oni se pomýlili, víš? No, nepomylili, lebo to je po česky, Miško. Miška, ale nemusíš být tak blízko, však chod do kuchyně na tu úplně prvou stoličku. To je moje. Děkujem, že jsi mi to zdvihl. Zase já nemůžu být v kuchyni. Tak si sem dej stoličku a telefon si můžeš dát sem. Takže na taku tu zdálo, že se to pojí. Nie. No, nie. No to je... Odpojilo tě to. Odpojilo tě to. Takže elixír, sušenka, nebo to. Elixír, Už mám elixír, klenice, sušenka a kumpač. okay. Dobře jsem si to zapamatal. Skoro se spadla. Skoro se čo? Zase to je. To je raz, to je dva. Můžeme jít Raz, dole? to... Nie, lebo to ještě nemám. Já ti povím, kedy to bude mít. Máš, Akorát to vyhodí. nevyhodím. Jde mi jít dolů, budíš? Dobré, Miško, nemusíš hučet. Věmko. Elixír, klenice, sušenka a kumpač. Ale tu asi nemůžeš rést, tu nemám Wi-Fi. Víš? Nemám. To je najmenej Wi-Fi. Podala jsem se. Okay. Tam si nezvládl projít. Jak to funguje? Tak zase asi na mobilě. Nevadí, ale jde po mně ten nový. Vyzerá hnusně. On na mě A kouká. ze spanu tam, kde bylo nejvíc stolček. Miško! Miško! Mama zábí. A čo, keď ťa zabijú? Bebec. Kdo? Však ten Fanny Fox, jak se volal. Já jedného právě zabíjam. A zase tam další, kdo má zabít. Já jsem zabil! Yes. Ne, jedno, to je tvoj dom, vieš, to čo stavám. Chcel si sa včera odsťahovať a povedal som, že sa môžeš v 5. sérii. A toto je 5. séria. Budem potrebovať viacej cobblestone. Keďže si to už videl, tak mi poď doniesť. Sem hore. Dobré, počkej. Lebo viem, že v truhle nemáš. No, Ty to máš v inventári. A ja už mám presne mám 0. 7. S takou Ne, iba 7. cobblestone?
Ale však si mal viacej. Áno, to som ti dal. Ja som vás celé použil. Ja už nemám budem žiadne. držiť tú kabostonu, dobre? Okay. Ja to zase budem čakať na teba. Potom ti potrebujem iron, ktorý máš. Lebo urobím ti dvere. Z ironu. Prečo? To budem potrebovať páčku. Lebo ono to bude podpalovať. Tak aby sa ti to nepodpalilo, tie dvere. Lebo tam sa nemôžu dostať monstra, takže preto. Ale môže sa tam spalnúť cave dweller. No nie cave dweller, ale taký iný. Podo mnou je reálne Goldman. Vieš, koľko sme natočili? Koľko? 36 minút. Na to, Neviem. na to, že som natočili skoro chvíľu. No, pre nás to bola chvíľa, lebo sa hráme. A dám ti nejaký jumpscare? Koľko máš cobblestone? Tak, Môžeme ísť spať? tak a 9. To je ako predtým. Tak a 9. Ja som tak zatakala. Tak môžeš ísť za mnou a dať mi to. OK, tak si, ale to máš nabíjačku. Ale poď za mnou, lebo to budem veľmi. Všetky torčky. Tak a 14. Môžeš ísť aj ku mne. Tak poviem za tebou. A ty to budeš zatiaľ tiež jedný. Počkaj. Torčky. Lebo zase sú vypnuté. Ale podľa mňa to je to, čo si povedal. Tak. Že sa to vypína samé. Kde si? Kadiaľ? Tuto. Tuto. Aha, tak zničíš aj to druhé? Je to mám krásne. Dobre, dáš mi kobu? No. A aj tak, hneď ako mi dáš kobu, tak môžeme ísť aj domov. Poď. A počkej, ja si musím pozbierať točky. Nemusíš, môžeš si to nehať. Však aby sa tu nespalnuje monstra. Ja to zabarikadujem. No, ale keď sem pôjdeš zase. No ja už sa nepojdem. A potom si to zabarikaduje. Ja už idem. Ja mám ešte 2 krumpače u mňa. A železné. Poď, rýchlo. Mám to ešte 3, dve. 2, 1. Som do takého. A môžeme ísť aj spať. No, choď ako prvý. Lebo Ďakujem. točku chcem. Ty si môj kamarát. Sako, ja nepoužívam to zbraň, ja už mám... Myslíš tú rýchlu? Nie. Túto. Áno, lebo nemáš náboj na to. Sorry. Mám náboje. Som vybežničený, jak sa to stalo. Neviem. Asi sa to spalnul. Alebo sa spalnul dole. Aha, musel sa tam spalnúť, lebo tam je úplne tma. Keď som tam chodil, tak ja som nerobil tie točky. Všetky točky sú preč. Nevedí, že keď si to videl a nie toto, neopravil si ich. Anko, už počkaj. Idem. Anko, ešte sme toho nestretli takého jedného. Mimikera? Aha, toho sme ho nestretli. Jo, ale ja som ho nedal preč. Dáš mi ten iron? Sem točka. Tak jo, prav. Dáš mi iron? Aj si ho božíš dobu. A kde ho máš? Senko? Máš ho spolu. Nemáš. Ja ti si vykraftiť niečo z toho. No ide. Kumpáč?
dobrý, nový. Ale když si někdo ukazuje ten, to bude to přímo tuto. Já jsem tě fakt neukradl, slibem. Fajn, že ten stalker nemůže kradnout. A to byl ten černý. Asi ano, Nemůže kradnout. může. Podle mě ne. Podle mě ano. Zobereš mi sklo z truhly? Klozo stojí. Máš tu štíl. Tak, no, můžeš ještě vypěct, prosím. Nemám už pěso. Mám 8 hasel do tybu. Určitě stačí. A v té rychlé peci to najde 5. Dobře. Jsem si myslel, že nebudem potřebovat tak veľa. Potom z toho dají truhly. Kde? Potom mušek v tom baraku. Já jsem ti dal do spilka už. A tu máš barák. Mhm. Tak si zoberte torčky, bo já u sebe teraz nemám. A to ještě nezatarasím, dobré? Zatarasíme. Zostal mi jeden blok. Ty jsi to dala z klopa? Torčky, tak máš v ruce. A myslí po Česku jen kousím. Dobré, ale potřebujeme to, čo máš v ruce. Koľko? No, daj mi všetky a já ti potom dám naspäť. Ale že ty se to určitě vypeče. Mhm. Helko, olevo. Já nechci mléko. Mami, nespadla sklenička dětkova. Jako ty si položíš vůbec oleva? Já si dám oro, ale já nechci mléko. Já zabijám henteho. Já jsem ho zase zabil. Koho? Toho nového. A Milaka jsem ho zabil sám. A Milaka tě poslal zabil a Milaka sám. Jsem ho tam viděl vo strome, tak jsem ho zabil. A tu máš tie trošky. Daj si tam zatiaľ všetko, čo tam chceš mať. Trošku se ti už vypěklo. Já jsem už zobral. A potřebujeme ještě 11? Já ti dám naspět to sklo. Ale můžeme si ho nač? No. On 4. A tak mi jedno zostane. Ups. Sorry, můžeš si zobrať z mojej truhly. Máš si aj túto truhlu zobrať. Ja ti pomôžem, lebo máš tam veľa vecí. A tu nebyl. Sanko, tu dole, kde máme tu, tak tu se spanují zombie villagery.
Tak idem tie torčky, alebo tam sú zlé torčky, že? Tam jedna a druhá. Počkaj. Ja som iba chytil tu... Pozri, Miško. To sa má diať? Pozri. Miško. Som to iba dotkol. Počkaj. Vidíš? Miško, pozri. Teraz to nič nerobí, keď sa toho dotknem iba. To je... Potrebujem túto tie tuhy. A ty tu nemáš v nejakej trhu nejaké veci? Mám. Iba v týchto dvoch. Ty si tam dal tú kazetu? Teraz si ju zoberiem, keď ju budeme potrebovať. Ja tu mám, pozri. Som natížil veľa. A veľa creeperov som zimol. Počkaj. Ja hľadám... Nebojím sa. Čo bolo? Asi cave dole, nevadí. Keď toho som nevidel, keď dole. Ja som ho videl. Ale neviem povedať. Au. Sorry. Čo som to potreboval? Prečo je tak malý? Cave dole? Nie. Ten dom môj. Ale ja som teda spravil veľké. Ale zatiaľ ja nebudem mať točky. Ale ja som ti spravil veľké, že toto, veľké, že veľké toto. Nie, že veľký tom, ale ja som ti chcel spraviť, aby si tu mal viacej placu hore. Ale keď chceš, ja ti spravím väčšie. Spravím ti tu aj niečo iné. Z dreva, ale... Môže byť z dreva? OK, tak mi daj nejaký kameň. Keď vlastne máš. Mám 0. To musím nájsť. Ja sa pozriem do tvojej truhly. V truhle tiež nemáš. Môže to byť deep slate slabý? Môže. Počkaj, možno mám tu. Máš takový 2 staky. No to je super. A mám 12 dreva ešte, takže ja si môžem vykraftiť ďalšiu zbraň. Keď budeme mať. Ja nechcem meko. Ja som počula sapku. Jaj. Ako pomôžeš mi zobrať tú hlínu? Áno. Ja musím rýchlo nezmizne. Michal, to si ty dal taký skin? Lebo včera mal iný skin, Miško. Takže to je divné. Samkovi daj Oreo, dobre? No, 7. Ja si dám... Koľko ich tam máme? 12. Posledne malú, po 6 by to malo byť. Nie, posledný. Čak si to pozri. Lebo môže to byť aj po 6. Do jakej truhly chceš tú hlinu? Dám ti ju do tej, ktorá je sama. Tak, ktorá je sama truhla. 1, 2, 3, 4, 5. Počkaj. 6. Počkaj. Počkaj, Miško. Miško, počkaj, hej. Áno, chcem. Miško, môžeš si nehať to Oreo, ja si dám granatír. Môžeš si od toho zjesť. Ja si dám granatír, no. A aký? Ukáž. Aký by mal byť granatír, more? To som dlho nemal. To bolo vo škôlke, ja som to dojedal po Miškovi. Pamätáš si, mami? Ja nechcem jesť. Ja budem jesť tuto. Po dole. Poď si pre postel, ale vyspí sa ešte tuto so mnou, dobre? Nechám ti otvorené, zavri potom za sebou. Je tam mám čítaš? Netop sa.
Počkaj, možno sú to príšery. Ja som sa umel zničiť postel. Tak si ho tam daj a naklikaj na ňu. Ešte sú furt blízko monstra. Kde sú monstra, ideme zabiť? To ide. Počkaj, ja vidím to jedno monstrum. To kde je? Miško? To je vonku? Bo som zabarikadoval. Počkaj, to je vonku? Áno, to je vonku. Ja zabijam Gottmana. Skáp. Myška, nemám náboje. Dáme 5 nábojov na začiatku. Pomôžeš mi ho zabiť, Myško? Ja nemám náboje. Nemáš? Nemám, iba do tejto zbrane a táto zbraň z tohto zbrane sa mi dobre nehrá. Ja budem tuto ešte. No, nezakydaj sa. Nezakydám sa. Ale je to horúce. Ja to podala. Čo? Zabiť, ale on sa spadne. No tak, Je spanu? to som dole. Potom si zober svoju posteľ. Ty si mi kvôli zombíkovi. Čo je? Čo je? Tam. A prečo? Neviem. Zober si svoje veci. Máš plný inventár asi. To je hlina. To musíme dať v tej čašku. Kde chceš mať posteľ? Zobral som ti ju. No počkaj. Ja si tam dám hlinu. No to jak sa tam dodal, keď máš dojsť? 7. O 7? No zavolaj mu pre istotu, lebo... O, ja idem aj tak, keď opratať stekačku, keď príjem, tak Tam daj, ale pôjdem ťa odprať, lebo však veci ti musím odniesť. Yep. Počkaj, z najgorku. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Konečne. Nie, ja som bol v škole. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3. Obidva sme, dobre. 360. No, Pak až z tohoto schodu, asi jak tuto, keď skočíš na tie koberstové
tyčiky alebo slaby, Bloky. bloky. Tak ono, ty to zrobia iba jedno srdiečko. Mhm. Že k olehu nechodí, ale dobre. Ja mám ironové. Viete, čo spravil? On má Oreo a zobral si uhorky, ktoré mám a namočil si to do toho mlieka s Oreom a proste si to spojil. A to určite to nebude dobré. Fuj, Miško, mňa z teba nagrec. Ďakujem, Miško. Ďakujem, Miško. Za čo? Všimneš si to. Za iron? Ja iron ani nemám. Pretože som ti pomohol? Niečo som si zbral z tvojej truhly. Za odmenu. Čo je môj najobľúbenejší blok? Ametist. To je za odmenu za ten barák. Áno, a to by som mala ja povedať. A ja chcem za odmenu. Áno, a ja ti Ale musím to povedať. trvalo dlho. To trvalo dlho. Nie, Áno. netrvá. Trvá. Ne, netrvá. Tak ja ti ten barák môžem aj zničiť. Áno, a... Tak ale ja ti dám kľudne polku. Dobre. Neviem, prečo to jem s rukou. Tam je normálna parka jes. Keby ste chceli vedieť, čo jem, tak jem granatýr. Sa mi vždycky stáva hento, čo ste teraz videli. Ja neviem prečo. Miško, to si nemal robiť. Tam dávate torčky. Teda dávať preč tie torčky. Ja som si poslala práve. Ale v našom dome. Keď si ma tam zláva, tak ma tam poslala a bude slabíga. Nebude. Nie je to na spawnu! Lebo si nepoložil toto. Môžem ti položiť. Ha, nenaklikal som. Ja ťa spávam v tvojom baráku. On zmizol. Aspoň dúfam. Ja sa tam idem kúknúť, daj si spawn. Miška, Miška. No.
Trubí roh. Radšej to zastávam. Čo. Tvoje dvere. Zastávame. Nezastávame. Môžeš si tam dať prebieho spawn point. Ja som si sem napýtal spawn point. OK. A furt tam máš toto. Truhlu. Spawn point. Prečo si nedávaš pozor na tie truhly? Teda na tie toto. Na čo? Na točky. Miško, já už ty točky ale nebudem opravovat. Takže budeš si jich opravovat sám. Je to jasný, že? Že? Čo? Že ti to je jasné. Já už jdem spať. To už je spí. Ja už zaspal. Madinu. Natočili jsme hodinu a 20 a 2 minuty. 1, 2, 3, 4, 5. Čo mal ja to na obed? Černočí. Boli málo masteje. Co jdeme robiť? Neviem. Môžeme si hovoriť sused? No neviem susedu. Bonnie, nemusela si to spraviť. Miško, nechod do sklepu. Tam je Goldman. Takže on je odtiaľ. Takže vieme, kaďa prišiel a odišiel. Zobral si mi točku. Tak ju tam polož. A ja som si práve chcel ísť vykroftiť náboje a je tam on. Ideme skúsiť zabiť Koho? Goldmana. Chceš so mnou? No ja si teraz premiesňujem veci suseda. A ty mi môžeš chovať sused? Okay. Ja vlastne nemám náboj.
nebojím se. Že to už Goldman. Však to je Goldman. Iba Goldman. V naší basementke. Zkusíš to zabít? Aha. Goldmana, který tam je s tebou. No doma? U mě. Ale Nezabíja nás. to je to kamo. A on zdrhá. Já nemám náboje, Miško. Já nemůžu zabít. Ty počkáš. Já se za chvíli době na foldení. Mi zdrhá. Tak ho nechaj stihnout. Prečo? Nevím. Však před chvílou po nás išel. Ahoj Goldman, on je u nás doma. A se zabavím jen svůj pec. Já vím, že je u nás v domě. Rychlou pecoji svůj zabavím. Ukážu, jestli všechno, to jsou A ta moja, která tam má viacej, tak ta je moja, ta, která tam má viacej uhlia. A toto, a tyto lepeci jsou moje. Tělko boli nad námi. Dobre, tak ale nechaj mi tam tie... Ale tie dve, ktoré sú pri tej rýchlej peci, mi tam nechaj. Takže tieto si všetko ti môžem zobrať. Ktoré? Počkaj. Tieto. Takže tieto dve ti mám nechať. Čako. Áno, tam... Kde je ten Goldman? Čako. On tam nešiel. A on zmizol. Takže ja si všetky tie peče okrem dvoch môžem zobrať. Ja si som tam lanterny. Takže toto všetko mohol by si okolo mojho schodišťa tam dať sáblatě. Počkaj. Ja na miesto torčiek budem mať... Antoni. Mi to vadí. Jak furt zasínajú. To nevadí vôbec. Mne áno, lebo potom sa mi tam spavnú veci a čo keď sa mi tam spavne creeper. Vieš? Aj do tvojho domu dám. Použil som 14 Čoho? týchto. Skantel?
A už 18. Wow. Musím vyskúšať, či sa to tu teleportne. OK. Inak zničila sa ti helma. Tu máš potom drevo. A dám ti pár kameňa. Na čo drevo? Keď budeš potrebovať. Prečo si mi dal 7 slepov? Lebo keby si potreboval na niečo, že keby si chcel niečo postaviť. Sanko, Čo? však ja nechcem, však ja nebudem chodiť k tebe, aby som si kafky zbane. Budeš. Lebo to sa nedá vykraftiť. Tak kreativity Ja ti nedám. dáš. Nedám. Áno, Už nedám. chodí tak daleko. Nie je to ďaleko. A nedám ti preto, lebo nebudem podvádzať. Však len jednu vec. Nebudem podvádzať. Áno, ale nechcem chodiť až tak daleko. Bo to pre mňa je ďaleko. A pre mňa nie je to ďaleko, preto. Lebo pozri. Si tuto v dome a môžeš ísť. Ja tak. A potom môžeš si ísť vykrftiť. Ale... Čo? Nič. Tak uhorky si bereš a moje uhorky si bereš a nervózny si na mňa. Čo? Chod spať, prosím. Ďakujem, Miško, že ideš spať. Hod. Sú dobré tie uhorky? Kyselé. Tak môžu byť uhorky kyselé. Ešte mi to natrča. Musím si na to dávať pozor. Baby bus. Baby. Miško, Čo? no. Miško, vykrafti si crafting table. A čo? Len potrebujem. A dáš mi stack cobblestone? Zober si ho. Máš ho v druhé? V druhej. Dobre. A spravo crafting. A na čo? Potrebujem niečo vykraftiť. Ja sa zničil crafting table? Nezničil. Nezničil sa mi. Ja som iba potrebovala ti spraviť schody. Prečo? Aby keď tam bude nejaké monstrum, tak ti to pôjde rýchlejšie. Ja som sa preskočil úplne. Pozri. To je rýchle ísť. Pozri, Miško. Ja viem. To je strašne... No, pomaly to ide. Toto. Pomaly to ide dole, pomenšie. Ale rýchlo to ide, keď ideš hore. No, to išlo úplne tubo. Pozeraj sa, Sanko. Ja som padol. Sanko, pozeraj sa. Neviem. Po mne ide Goldman. Vidíš? Nemali sme mu veriť. Ma zabil. On mi skoro rozbil štít. Teraz mám hen tú animáciu na hre. Vypadni Goldman. A Miško, chcel som tam do teba, okej?
teraz nemôže mať shift. Počkaj, Miško. Za chvíľu môžeš inak zabiť. Ty mňa. Uvidíš prečo. Keď sa mi pozrieš do tabletu, tak uvidíš prečo. Ja ty si robíš len to, ale ja ti robím zase niečo iné. Si robíš okolo a ja ti robím niečo iné. Je to niečo iné je dobré. Za chvíľu to uvidíš. Už to vidíš? Tak sa pozri na schodisko. Alebo zabiješ ma, alebo pozri. Pozri sa na mňa. A teraz, keď dám shift, nikam som... Ale to, keď sa niekto zabije vo vode, tak to sa stane, vieš. Tak ma zabij. Ako to zabije Vojka, Tak ma zabij. kúpačem, ne Ok. rukou. Že to bude. Bež od peci. Mám málo hapek. A to je ešte dosť. Ty si ma zabil so sekierkou? Kde teraz? Už môžem robiť shift. Vieš, čo je môj taneček? Pozri. Pozri sa na. Super. Je dobrý ten dom? Čo? Je dobrý ten dom? Není zač. Ďakujem. Robil som ťa iba kvôli tomu, lebo vedel som, Že... že... Maško, postav, nepotrebujem! Nemám. Idem sa kúknúť do truhly. Ty máš, mi daj prosím. Nemám. Tak musíme ísť ešte. Ja nie. Ale ja poviem s tebou vonku, no. Ja ti načižím. Ja som teraz v... Troška? No. No, to ti nebudem ťažiť, lebo nechcem si to zväčšovať. Koľko potrebuješ? Počkaj, ja si to musím zlatať. Lebo na ten dom okolo, vieš. A 1, počkaj, 2, koľko máš v inventári? 0. A v česky mám Ale 0. myslím, že koľko máš veci v inventári. Nula? Potrebujem dosť. Môžeš mi natešiť možno aj dosť. Môžeš mi natešiť viacej, ako by som potrebovala. Keby som ešte na niečo potrebovala. Tak ja idem tešiť, dobre? Nemusíš. Za minútu som... Nemusíš težiť. Nemusíš težiť. Ty, koľko si mi hodíš 1000. to? Ako ne, až tak veľa. Tak ale potreboval si. Tak mám. Tak keď budeš potrebovať, tak aspoň budeš mať. No. Miško, pozri. Tu si to nedávaj. Prečo? Lebo pozri, napríklad keby si išiel, tak pozri. A mohol by si naraziť do toho. Ja som do toho narazil. Si v vode.
To chceš spraviť okolo celého baráku, že veľké? Alebo iba dvojkové? 2x2. Môže aj viacej. Nie, iba 2x2. Môže aj 5x5. Creeper. Oh hi, creeper. I'm a clipper. I'm a clipper. I'm a clipper. Tick tack, tick tack. Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Boom, boom, boom. Just boom, boom, boom. Tak chod zpěvat. No, spoješ to zle, ale dobre. To áno. Tak to tam potřebujeme dát. Ale nemusíš, lebo potom to tam bude vadiť. Ale keď to tam tak strašne chceš mať... Pozri, čo som ti spravil. Dneska ideme do 60. Dneska spravíme iba jednu časť. Ne? No, já to svojím tak to je jedno. Sorry, to som chcel. Au, Ja som au. to chcel zavrieť. Sanko to nejde. Tam jíst do těch dveří. Vždy. Tu máš. Nepotrebujem. Zatvoril som za tebou. Pushy, once away and it's what me, mama. Nemůžeme jít spát. Nebo neprší. Prší, ale že není burka. Je to potom ale 24, je to bude 606. Si robím věci na bou.